Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie sa tej Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal farizejom. Odchádzam a budete ma hľadať, ale zomriete vo svojom hriechu. Kam ja idem, tam vy prísť nemôžete. Židia si hovorili. Vari sám seba zabije, že vraví, kam ja idem, tam vy prísť nemôžete. On im povedal. Vy ste z dola, ja som z hora. Vy ste z tohto sveta. Ja nie som z tohto sveta. Preto som vám povedal, že zomriete vo svojich hriechoch. Lebo ak neuveríte, že ja som, zomriete vo svojich hriechoch. Pýtali sa ho teda, kto si ty? Ježiš mu odpovedal. Od počiatku to, čo vám hovorím. Mám o vás veľa čo povedať a súdiť. Ale ten, ktorý ma poslal, je pravdivý. A ja hovorím svetu to, čo som počul od neho. Nerozumeli, že im hovorí o otcovi. Ježiš im teda povedal. Keď vyzdvihnete syna človeka, poznáte, že ja som. A že nič nerobím sám od seba. Ale hovorím tak, ako ma naučil otec. A ten, ktorý ma poslal, je so mnou. Nenechal ma samého, lebo ja vždy robím, čo sa páči jemu. Keď to hovoril, mnohí uvarili v neho. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Ten, ktorý ma poslal, je so mnou. Nenechá ma samého, lebo ja vždy robím, čo sa páči jemu. Nádherné vyjadrenie poslušnosti, lebo ja vždy robím to, čo sa páči jemu. Až budem vyznutý o zeme, všetkých priťahnem k sebe. Poslušnosť Ježišova spôsobuje to, že sme vykúpení. Až na kríž poslušný nás vykupuje svojou poslušnosťou. A v dnešnom čítaní vidíme, ako je prepojená Božia vôľa nebeského Otca s Božou vôľou Ježiša Krista. Jediný Boh. A Ježiš, ako ten, ktorý musel prejsť pozemským životom, musel prejsť aj tú skúšku, či sa tá ľudská vôľa zjednotí s Božou. Preto hovorí o tom, že robí to, čo sa páči jemu, nebeskému Otcovi. Lebo tam musel prejsť aj tou skúškou ľudskosti, aby ukázal, ako treba zjednotiť tú ľudskú vôľu s Božou vôľou. A je to veľmi pekne celé vyústené do slov, že ja vždy robím to, čo sa jemu páči. Robím to, čo sa páči nebeskému Otcovi. Čiže keď tá modlitba je darovaná nám, ľuďom, a sme si uvedomili, že Oče náš, sa modlíme, že príď tvoje kráľovstvo, buď tvoja voľa, to znamená, že my, podobne ako Ježiš, máme zjednocovať v poslušnosti svoju zvôľu s jeho vôľou. A môžeme to práve robiť tak, že robíme to, čo sa jemu páči. Môžeme byť inšpirovaní, čo vlastne Boh od nás chce. Čo by sa Bohu páčilo na nás? Keď čo robíme? Vidíme, že Izraeliti reptali, sme čítali v prvom čítaní. A to sa Bohu nepáčilo. A prišli hady a ľudia zomierali. Asi to uvedomili, že reptali. Prišli za Mojžišom, že robili zle. Mali výčitky svedomia. Hady štípali a zomierali a prosili o pomoc, lebo urobili zlé. To je ako, by sme povedali, že ukonkajúcnosti.
alebo svätá spoveď, urobil som zle. Je mi to veľmi ľúto. Bože, pomôž mi. A urob hovorí ohnivého hada a každý, kto sa pozrie, nezomrie. Že naozaj je to na nás, či dokážeme podať Bože odpusť. Konal som, čo sa ti nepáči. A prišlo nám na mňa to zlo. A to zlo sa môže prejavovať nielen ľudským spôsobom, ako máme predstaviť, že sa mi to a to nedarí, ale že jednoducho nemám v srdci lásku. A to je to zlo, ktoré môže sa odohrať v človeku. Že človek stratí lásku, sa vzdialí od Boha. Vychladne láska. A preto koná, ako koná. Človek koná zlo vtedy, keď vychladne v ňom láska. Keď horí jeho srdce láskou, nebude konať zlo. Čiže to, čo sa dialo s Izraelitmi, že prestali horliť za Pána. Hej, lebo chceli iný život. Ale poslušnosť, to je to, čo sa Bohu páči. Čiže naša poslušnosť sa Bohu určite páči. Veď to je napísané v Oče náš. Naša poslušnosť sa páči Bohu. A preto je dobré si položiť otázku, že čo sa mu asi nepáči. Čo sa mu nepáči, ako žijeme, ako Izraeliti, čo sa nepáči. A nad tým považovať, že čo s tým urobiť, to, čo sa Bohu asi nepáči. Lebo keď sa zbavíme toho, čo sa Bohu nepáči na nás, že naozaj to nejde o ľudskú dokonalosť. Pán Boh neráta s tým, že bude dokonalý a bezhriešný. A či si uvedomujeme a povieme, Bože, odpusť mi, lebo som robil niečo, čo sa ti nepáči. Či si dokážeme uvedomiť sami pred sebou v úprimnosti a láske, keď sa pýtame svojho srdca, že či miluješ a naozaj miluješ, ako sa pýtal Ježiš Petra, či naozaj moje srdce, či naozaj z lásky miluješ ľudí, či máš úctu k sebe, k iným, či si vážiš Boha samého, či ťa zaujíma, čo je Božia vôľa pre teba, či ťa zaujíma, čo sa Bohu páči o tebe. Veď Pán Boh má plán, každý z nás. On nie je ľahostajný voči nám, to my sme voči nemu ľahostajní. Koľko zlých vecí sme v živote urobili. A čo máme urobiť? Trápiť sa na tým nie, odovzdaj mu. Keď mu to odovzdáme, začneme žiť tak, ako sa mu páči. Lebo prichádzame k nemu s pokorou a hovoríme, že Bože, odpust. Nemá zmysel sa trápiť nad svojimi hriechmi a stále ich nosiť, akoby, že toto sa Bohu nepáčilo a preto si nezaslúžim, neviem čo. Seba odsudzovanie nie. Boh vie, že sa len povedz, že Bože, je mi to ľúto. Chcem žiť iný život. Pomôž mi, lebo chcem žiť tak, ako sa páči tebe. A Boh dáva vnúknutia. Boh pomôže človeku, keď človek chce. Cez dar pokory počuje človek Boha. Cez dar pokory Bože, odpusť mi, prichádzam k tebe a prosím, povedz mi, ako mám žiť. Už nechcem žiť tak, ako sa ti nepáči. A vtedy sa bude ten život naozaj krášliť ďalej. A budeme žiť tú lásku, ktorú máme žiť. Cez všetky súženie a trápenia, ktoré v živote máme, ktoré prichádzajú, to je ľudské a tie musíme vedieť prijať, objať aj dobrom, aj zlom, ako Job, všetko prijať, to dobré aj zlé a byť radostným človekom. Že Bohu sa nepáči, keď chodíme smutný. Bohu sa nepáči, keď sa mi sa nedá rozprávať. Bohu sa nepáči, keď sa trápime a nevieme sa rozhodať dostať von, lebo v tej chvíli chýbame. Vždy, keď sme smutní a nemáme úsmev, chýba náš úsmev niekomu, čo je pri nás. A my ho oberáme o našu prítomnosť lásky. Preto nemá zmysel ukradnúť seba ľuďom. Predstavme, že máš problém, žiješ doma, v domácnosti a celý život naštvaný a všetci pred tebou sa boja a utekajú a nevedia, čo s tebou robiť. Veď to je škoda. Každú chvíľku neprežitú láske vo svetle Božej lásky a milosrdenstva, nepriznaní si, že áno, urobil som zle, prepáčte, skúsim dnes žiť ináč. A každý deň je Pánovou milosťou robiť, prečo ste robiť dobro. Čiže my môžeme každý deň mať iný. A môže byť od rana prežiť deň slniečka, ako nám zažialo dnes slnko už do kaplnky.
Hej, čiže to je nádherné, človek pustí ráno slnko do srdca a celý život, celý deň sa stane požehnaním pre iných. A určite to sa Bohu páči. Čiže Boh nechce, aby sa zužovali, aby sme bránili slnku, aby vniklo do nás a ako vstúpiť, tak nebude brániť, aby vyšlo von a ožieral tento svet. Zvlášť tých, s ktorými sme tak blízko. Ponorková choroba teraz je bežná. Hej, a ten človek nevládza. Ale čo urobí? No nevládza. Tak povie, Bože, viem, sa ti to nepáči. A prosím, naplň ma silou svojej lásky, aby som dokázal aj toto vydržať. Hej, toto nechať sa preniknúť jeho láskou. Veď krátky modlíbe človek fakt na kolenách pred Bohom, keď prosí, dostane. A to je ten skutočný dar, čo môžeme dostať. Lebo naša radosť v srdci prežívaná uzdravuje tento svet. Veď tak ľudia potrebujú povzbudenie, potrebujú takú nádej do života. Potrebujú spať aj pozitívne, nielen negatívne, ale veľa zlého sa všade valí a choroba a ľudia zomierajú a sú ťažké situácie. Do domčeka každý deň prichádzajú prosby o modlitby a posielajte, volajte, my ich obetujeme aj pri toto svätej omši, pri každej jednej svätej omši, každý deň, aj ráno, aj večer máme modlitby, adorácie a my prosíme každý večer tieto úmysly predkladáme. Čiže my máme byť nielen zaťažení tými ťažkými vecami, ale vo viere ich uniesť, vo viere to prijať. Ja viem, Bože, že si so mnou. Ja viem, že si s mojou milovanou osobou, že nie som sám v tých trápeniach, že nie som sám v chorobe a nie sme v ťažkostiach v rodine sami, ale si s nami. Toto je dôležité. Keď máte fakt takú ťažkosť v rodine, si uvedomte, že Boh je s vami. Urobte všetko preto, aby ste sa páčili Bohu. Nie okázale na oko, ale srdcom, aby ste sa mu páčili. Aby jednoducho všetky tie ľudské veci sme mohli odovzdať Bohu, aby Boh sa tešil z nás, aby sme žili tak, ako On chce, ako sa to jemu páči. Si viete predstaviť, že by každý človek na svete žil Božiu vôľu? Si to viete predstaviť, aký bol asi svet? Čo by sa dialo u nás doma, keby všetci členovia rodiny žili podľa svätej Božej vôle? Každý jeden človek by si uvedomil svoju hriešnosť a spokoj podľa Bože odpusť mi. Každý jeden človek by sa dal do poriadku, keď tu bola rada žiť nebo na zemi. Len preto, že kto si začal. A niekto musí začať. Niekto musí začať žiť tak, ako Boh sám chce. Lebo nechceme sa hádali. On nechceme si ubližovali, nechceme sa ohovárali, a sme klamali. On nechce, aby sa dialo. On išiel na kríž, preto by nás vykúpil, hovorí, vy zomriete vo svojich hriechoch. A neuveríte syna človeka, zomriete vo svojich hriechoch. To znamená v tých klamstvách, v tých zraňovaniach, v tých ponižovaniach, v tých utrpeniach, ktoré si sami spôsobujeme. My sami, lebo nemáme správny postoj k životu. Veď sa hovorí, ak máš problém, zmeň k nemu vzťah. A prestane byť problémom. A my tým, že nevieme zmeniť, vytvoríte vzťah pokory a ľútosti a možno poslušnosti voči Bohu, Bože, otázka, čo mám robiť, aby sa ti to páčilo, čo robím, čo mám robiť a seriózne, úprimne a z lásky, sa to začne meniť svet. Ale musíme začať od seba, nie od iných a čakať, kedy už budú iní. Ja sa nezmením, kým nebudú všetci takí, ako premenení. Ale ja vždy začítam od seba. Ja môžem zmeniť iba seba. Iba nad sebou mám vládu. Tak ju odovzdám Bohu, lebo sám sa rozhodujem, či to urobím, alebo neurobím. Nemôže sa nikto za mňa rozhodnúť. Nikto nemôže za mňa rozhodnúť, že aký budem ja dnes. Ja ráno vstanem a poviem Bohu, vstup do môjho srdca. A to je záležitosť môjho postoja k Bohu. Či chcem, či mu to dovolím. Je to môj postoj. Takže prosme Boha o takú milosť úprimnej lásky, o milosť poslušnosti voči nemu, a sme dokázali prijať na seba poslušnosť lásky. Lebo to láska sa nám káže, čo máme urobiť. To láska nás volá k spoločenstvu, k vzťahom, k odpusteniu, k milosrdenstvu. To láska nás volá objať vlastný kríž. Aj tie choroby a ťažkosti a trápenia objať a odovzdať ich Bohu. Lebo On ich premieňa.
Aj utrpenie je modlitba, ktorá očistuje srdce človeka. Tak buďme za to Bohu vďační, že On vie, čo je dobré aj pre nás. On vie, čo je dobré pre náš život. Tak ti, Pane, chcem zveriť naše ľudské veci, slabosti, nedokonalosť, pobúdenia, zlyhania, zranenia, ktoré stále sužujú. Chcem ti, Pane, zveriť tú všetku ľudskosť, nedokonalosť, ktorá nás zraňuje. A chceme ti, Pane, ju odovzdať, aby si ju ty uzdravila, nás oslobodil pre tvoju vôľu, aby sme ju vedeli plniť celým svojim srdcom. Amen. Pán, zaujímavé.